Počujete? To je rodinné striebro, to najlepšie, čo doma máme. Úvahy o literatúre, výtvarnom umení, filozofii, filme a hudbe. Rodinné striebro. Mesačník o tom, kto sme. Nože, jak se tyto věci mají? Slováci a Slovenci. Vypovedal som si vo svojom svedomí. Ťažký je dvojitý kríž slovenského národa. Záujme pokoja prikazujem. Okamžitý zákaz šachtovania. Prišiel som vám oznámiť. Letí od úst k ústam táto zväz. Bojujeme proti násiliu. A kto nemá prácu, hovorí slovenské príslovie, ten si ju nájde. Soudruzi, soudružky. Jako by to ani lidé nebyli. Dne 20. srpna 1968 Hrozně to zabouřilo v masách našeho lidu. Koridor, prosím. Budúcnosť vašej vlasti závisí najmä od vás. Literárno-dramatické centrum Slovenského rozhlasu uvádza rodinné striebro. Dnes o tichej statočnosti a skromnej odvahe v krajine na 20 rokov poníženej strachom a zbabelosťou. Vysílá Československý rozhlas Praha. Všemu lidu Československé socialistické republiky. UVKSČ vyzývá všechny občany naší republiky. Dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny, aby zachovali klid, překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé obrana našich států. Päť armád členských štátov Varšavskej zmluvy definitívne pochovalo pokus reformátorov o socializmus s ľudskou tvárou. Najvyšší predstavitelia Československej socialistickej republiky, násilím odvlečení po augustovej okupácii v roku 1968 do Moskvy, podpísali sovietským komunistickým vedením vnútené tzv. Moskovské protokoly o dočasnom pobyte okupačných vojsk na našom území, o obnovení cenzúry v masmédiách, o uvoľnení z funkcií tých previnilcov, ktorí boli označení za nositeľov kontrarevolúcie, o nastolení tvrdej normalizácie v krajine na 20 rokov poníženej a okupovanej. Je september 1968 a babie leto letí kamsi do jesene. Obnovovanie poriadku môže začať. Prvá konsolidačná kapitola. Moskovská vodka je horká a bolí po nej hlava. Z denníkových záznamov začínajúceho novinára a bratislavského chodca Petra Repku. September 1968. Mesto, kto ti ublížil? Kto sa to obul do teba ako do špinavej čižmy? Kto ti uťal z leta? Povedz, kto? Teraz sa už nič nedieje. Cigariet je dosť. Alkohol sa podáva. Tanky ostali. Dni sú čoraz kratšie a čoraz hustejšie. Smutná, ranná električka a ja nej. Už ma vezú, ako v rakvi sklenenej. Prvý deň po okupácii som si povedal, všetko je stratené. Druhý deň som si povedal, viem, s kým som. Teraz je to zložitejšie. Neviem, ako sa naučím mlčať. Smutno zvonia pred nami a za nami. Smutno zvonia
smutné zvonce v smutnom dni. Smutný, smutný sprievod pohrebný. Raňajkujeme, milujeme sa, chodíme do cirkusu a naopak. Mravčekovia sa nám prechádzajú po chrbtici. Rozprávame sa v inotajoch, šťucháme sa lakťami, dokonca si rozumieme. Moskovská vodka je horká a bolí po nej hlava. Všetko, čo bolo pekné, už bolo. Teraz ide do nás jeseň, čas básní, smutných a zahmlených. A za nami smutno, smutno zvonia smutné zvonce v smutnom dni. Chodím po meste a pokúšam sa vstúpiť do seba. Nie som doma. Odišiel som neznámo kam. Čítam knižky, pretože chcem a smiem. Debatujem s priateľmi, pretože chcem a smiem. Píšem si, pretože chcem a smiem. Už ťa vezú, ako v rakvi sklenenej. Dni sú čoraz kratšie a hustejšie. Mlčíme. Mlčanie je hlas dovnútra. Pamäť zostáva, ale zdá sa slabne. 1000-krát opakovaná lož sa stane pravdou. Na budove hlavnej pošty je tabuľka, ktorá pripomína zábudlivým. Na tomto mieste 22. augusta 1968 tragicky zahynul Peter Legner. Smutné slnce v smutnom dni. Smutný sprievod pohrebný. Idú na nás básničky. Čo od nás chcú? Na čo chodia? Kto ich volal? Kto sa im prosil? Na čo sa dovolávajú papiera teraz, keď je papier taký neistý podklad? Idú do nás vytrvalo, aby hlboko v nás mlčali, kým nepríde čas. Ale vtedy už bude neskoro. Každá báseň je napísaná predčasne alebo neskoro. To je zákon. Už ťa vezú, ako v rakvi sklenenej. Počúvate Rodinné striebro s Olegom Pastierom. Druhá konsolidačná kapitola. Špinaví cudzinci v cudzej krajine. Je nesmrteľnou zásluhou Vladimíra Iliča Lenina, že očistil revolučné učenie robotníckej triedy od bahna oportunizmu a obhajil životoschopné ideí marxizmu. V septembri a v októbri 1968 sa definitívne uzavreli a podpísali všetky protokoly medzi vládou Československej socialistickej republiky a Zväzom sovietských socialistických republik, ktoré vytvorili právny rámec pre neodvratný nástup normalizácie a na definitívnu likvidáciu márneho pokusu o socializmus s ľudskou tvárou. Stará múdrosť nám pripomína, že vlk zostane vlkom, nech sa zahalí do seba krajšej beranej kože. Heslo socializmu s ľudskou tvárou bolo v skutočnosti maskou, ktorá mala Vasil Bilak zakryť pravú tvár kontrarevolúcie u nás. Z článku Cesta ku skutočnej normalizácii, uverejnenom v kolaborantských novinách Správy. 6. september 1968. Tí, čo chápu vytvorenú situáciu, nemôžu nevidieť, že normalizácia znamená predovšetkým úplné odhalenie a rozbitie činnosti protisocialistických síl, odstránenie ich vplyvu na časť obyvateľstva, najmä mládeže,
a rozhodné upevnenie vedúcej úlohy komunistickej strany Československa v činnosti štátnych orgánov, v ideologickej a spoločenskej oblasti a vôbec v celom živote krajiny. Smutná, ranná električka a ja v nej, a ja v nej. Z denníkových záznamov novinára a básnika Petra Repku. Dni sú čoraz kratšie a hustejšie. Všetko je ako predtým. Len je nás viac a sme si o pár rokov cudzejší. O tie 2 dioptrie pri pohľade na túto krajinu. Ide do nás čas básne. Chvala Bohu, bohužiaľ. Budeme lirizovať o špinavých cudzincoch v cudzej zemi. To nás zabije. Proti svojej vôli si z tejto ťažko skúšanej krajiny urobíme obetného baránka. Ľuďom, ktorí vravia, že toto je inšpirácia, sa nemôžem pozrieť do očí. Ako rakvi sklenené. Včera sme boli s Dušanom v kine na Groteskách. Najviac sa nám páčili bradatí anarchisti s guľatými a sikotavými bombami. Neboli sme si však istí, či sa nám páčiť smú. Páčil sa nám aj filmový týždenník. Bol smutný, ale ku Groteskám sa hodil. Predstavme si, súdružky a súdruhovia, takýto obraz. Začína horeť dom, ale hospodár je natoľko omamený alkoholom alebo hašišom, že požiar nehasí ani nevolá iných na pomoc. O pomoc nakoniec požiadajú synovia. Pomoc príde a po uhasení požiaru hospodár a jeho pochybní priatelia kričia do sveta, že pri hasení sa postrikala perina. Naši hospodári Smutné slnce, smutný tmí, smutný spievod pohrebný. Mnohí z kamarátov emigrovali. Nevrátili sa. Nevrátia sa už do okupovanej krajiny. Odišli navždy. Inak sa dnes ani neodchádza. Chodím po meste a ešte raz sa pokúšam vstúpiť do seba. Klopem? Nič. Nie som doma. Asi som sa vysťahoval. Klopem. Nevysťahoval som sa. Mali sme aj v našej nedávnej minulosti a máme i v súčasnosti zradcov. A ako v našej dávnej minulosti, aj v našej súčasnosti sa náš ľud s nimi rozišiel. Beznádejne sa potácajú v cudzom svete ďaleko od zeme svojho ľudu a dávajú si hovoriť špinavý cudzinec, alebo musia na každom kroku cítiť, že ich za takých pokladajú. Zostaňte si tam, zradcovia, my vás už nepotrebujeme. Počúvate rodinné striebro. Tretia konsolidačná kapitola. Balada o horiacom Jánovi. Starí súdruhovia vrátili sa na svoje staré, rokmi dogmatizmu vysedené miesta a konsolidovali a normalizovali hlava nehlava. Občania vraj dočasne okupovanej krajiny, unavení neistotou a čoraz razantnejšou agresivitou obnovovateľov poriadku,
postupne rezignovali na akúkoľvek formu protestu. A tak začal nový rok 1969. Mrazivý, s desením vyrážajúci dých, horiaci. – 16. januára 1969 sa na Václavskom námestí v Prahe upálil mladý český študent Jan Palach. Jeho zúfalý protest proti normalizácii otriasol svedomím celého sveta. V priestoroch Bratislavskej univerzity Komenského začalo 19 študentov protestnú hladovku. Toto je ich príbeh. Tento čin platí. Áno, táto reč je vynútená. Toto je začiatok aj koniec každej našej reči aj písania. Najkrajnejšia krajnosť je presiahnutá. Čas sa naplnil. Myšlienka a čin sa spojili a ľudské telo vzplanulo. Jan Palach zomrel. Tento čin zosobňuje a sústreďuje v sebe celú našu neudržateľnú situáciu. Je vyjadrením krajných hraníc, v ktorých sa dnes u nás ocitá plnosť zmyslu človeka a jeho sveta. Zmyslom človeka je slobodný život. Všetky ostatné formy živorenia sú pre človeka nezmyselné. Všetci mysliaci a cítiaci ľudia musia rozumieť tomuto tragickému činu, tejto hlbokej výzve, tejto pochodni horiaceho človeka. Tento čin vyznačil nad všetkým absolútnu hranicu, absolútnu hodnotu, pod ktorej váhou sa rúca každá realita. Bod, od ktorého sa znova začína konštituovať zmysluplná ľudská realita. Hra, tu som ja, celá moja osobnosť, moje ruky, moje pľúca, moje oči, moje horiace telo. Ja živý človek kričím nie neľudskej realite, ktorá upaluje pravdy a volám, že treba znova začať od ľudského. Tento čin nie je iba neprekonateľnou mravnou výzvou. Nie je výrazom púhého zúfalstva, je rozhodnutím mysliaceho a odvážneho človeka, ktoré sledovalo praktický cieľ. Skutočnosť, že človek je prinútený používať na svoju obranu takýto prostriedok politickej aktivity, obžalováva tých, čo sú zodpovední za takúto skutočnosť. Jan Palach zomrel. Upálil sa na Václavskom námestí za konkrétne politické požiadavky zamerané na zlepšenie terajšieho stavu spoločenskej reality. Všetci o nich vieme, o požiadavkách aj o realite. Žijeme v nej. Je našou povinnosťou nielen zachovať pietu, ale plne sa postaviť za požiadavky Jana Palacha a trvať na nich. Pretože našou povinnosťou a jediným ľudským privilégiom je žiť slobodne. Trvajme na tom. Pred zľahostajnosťou, zabráňme smrti človeka. Veľké a jasné svetlo Palachovej pochodne obnažilo pred všetkými vražednú kamennú tvár násilia a naše tváre osvietilo jasom jedinej pravdy, ktorú z nás nikto nikdy nesníva. Sme zodpovední. Aj idea ľudskej slobody je realita. Zo spomienok priamych účastníkov protestnej hladovky z januára 1969. Mária Michalková. V Bratislave to vyzeralo tak na univerzite, že v decembri sme vyhlásili štrajk. Elena Letňanová. Raz večer prišiel k nám Martin Bútor, náš priateľ, veľmi neskoro, možno až o 10. večer, a prišiel hneď s touto správou, že sa nejaký študent v Prahe polial benzínom, horel a utekal cez Václavské námestie. Jozef Lietavec. Muselo to byť šialené, lebo musel neskutočne trpieť ten človek. Ja som potom videl fotografie.
bola to neskutočná odvaha, proste vôbec ako... Viete, prečo sa ľudia obetujú pre nejakú vec? To musí byť nejaký taký vnútorný impuls, že... Proste to bola obeť... Viete, to je tak, keď niekto spácha sebevraždu, tak vždy je to hrozné, ale vlastne táto forma, to upálenie, to bolo niečo tak brutálne a strašne hlboko nás to zasiahlo, pretože to nie je taká smrť, že si strelíte guľku do hlavy a vlastne neviete, čo sa deje, že to... Nie som si celkom istá teraz, ako som sa to dozvedela, aká bola tá prvá informácia. Pravdepodobne to bolo z rozhlasu, myslím. Ale určite, keď som sa to dozvedela, tak som okamžite vyrazila do školy, samozrejme. A pred školou, teda pred našou Farikovou námestí, pred univerzitou, tam už bol stolík, tam sedeli niektorí kamaráti a podpisovala sa petícia. No a vysvetlo, že už sú tam 3 alebo 4, no Stano bol jedným z prvých, že sa rozhodli držať teda hladovku. Postupne sa nás nazbieralo vari 15. Nepamätám si presne, ale asi takto to bolo. Drvivá väčšina sme boli študenti Univerzity Komenského. Ten základný priestor, teda, kde sme trávili väčšinu dní, to bol ten vstupný vestibul, tam sme sedeli a prespávali sme v takej miestnosti, keď sa vchádza dovnútra vpravo. Ako na noc sme sa tam ukladali, tam sme mali spacáky. Vedenie školy vtedy bolo na našej strane, dá sa povedať. Takže mali sme veľa sympatizantov vtedy z radou pedagógov, aj keď je teda pravda, že potom mnohí z tých sympatizujúcich pedagógov museli opustiť tiež akademickú pôdu. Taký strašný pocit spolupatričnosti. Ja mám taký pocit, mám taký pocit, že sme ako patrili k sebe. Hoci sme tam boli, každý človek tam bol iný. Mnohí ľudia prichádzali nám vyjadriť tiež svoju podporu, že to vlastne ľudí istým spôsobom zomklo. Tak skutočne teda to boli kvanta ľudí, ktoré každý deň chodili za nami vlastne od rána do večera a každý proste povedal aspoň pár slov k tomu. A podstatné bolo to, že my sme boli taká komunita, sme trávili vlastne 24 hodín denne spolu, tak každý si trošku pospal, potom zase išiel držať stráž, potom vždy boli niektorí, ktorí vlastne, aby niekto vždy bol v tom vestibule, na to sme dávali dosť dôraz, pretože do toho vestibulu stále prichádzali ľudia, tak aby tam vždy bol niekto z nás. Ten pocit tam bola proste, bola tam neskutočná zima v tom vestibule, tá zima bola neskutočná, ktorá bola vtedy. To bol vtedy, myslím, taký pomerne, neviem, zima, taká vlezlá zima. Ináč teda čaj nám nosili, teda musím povedať, že po tejto stránke sme boli zásobovaní pravidelne, pretože ľudia, ktorí za nami chodili, tak nám nosievali čaj. To boli trošku nervy, lebo policajtov bolo plno. Bol to 69. rok, tá polícia samozrejme nebola tak naladená ako pred tým 68. rokom, ale nikdy oni hocikedy mohli porušiť tzv. Akademické slobody a práva a neviem čo všetko, mohli kľudne vtrhnúť dovnútra, mohli nás pacifikovať, zlikvidovať, ale nespravili to.
bol trošku problém práve s materiálmi, keďže neexistovali vtedy xeroxy a rozmnožovanie, vlastne ani sme veľa nejakých plagátov nemali, no tak keď sme chceli mať nejaké plagáty, alebo keď sa niečo vypisovalo, nejaký oznam, tak sa to robilo ručne proste. Vlastne takto sme prechádzali z dňa do noci a z noci do dňa úplne plynule, až teda po ten posledný deň. Ja som totiž vedela, že oni už držia hladovku niekoľko dní. A mne sa zdalo ako zbabele, keby som bola ešte ja, tá ďalšia, práve už keď sme vlastne tú demonštráciu urobili. Lebo to bol vlastne účel aj tej, tá hladovka vlastne vyvrcholila v tej demonštrácii. To rozhodnutie padlo také, že budeme teda držať hladovku do pohrebu a vlastne vyjadrime tým, sme mali pocit, že to je ako jediná možnosť, ako sme schopní vyjadriť svoj protest proti tomu, čo sa deje, svoju maximálnu podporu tomu, čo teda Palach spravil. Vtedy sme vlastne prišli k tomu rozhodnutiu, že urobíme pochod za Jana Palacha, že si ho musíme úctiť a že sme s ním, že s ním cítime. Najprv nás bolo iba takých 5-6, potom nás bolo 15 a keď sme boli už takí 20, tak sme sa prvý raz vydali na pochod prvou ulicou, kde sme boli prvý raz zovretí policajnou silou. Boli to 2 modré autobusy, ktoré mali nápis zájazd, ale sedeli v ňom len samí muži. No a ten zájazd potom tie 2 autobusy postupne zastavili, z nich vyšli vojaci a nás prvý raz zovreli povelom rozíďte sa. Boli sme v tej našich posluchárniach, v tých priestoroch, ktoré sme dôverne poznali, ale to námestie Šafárikové, ktoré sme teda tiež poznali a bolo nám dôverne známe, tak malo podobu úplne inú, než ako sme ho poznali. Tak tam sa to naše čelo, už veľmi zhustené, dostalo už rovno pred univerzitu. My sme našimi telami vlastne prerazili tých policajtov a sme išli ako taký klín medzi nimi a sme ich vlastne prerazili. Tam už bolo niekoľko krokov dostať sa k tým schodom univerzity, kde už držal svoju smutočnú reč Stanko Fila. Takže to bola skutočne jedna veľká manifestácia, jedna demonštrácia, ktorá mala aj slovný prejav, ktorá mala vyjadrenie svojich ideí a ktorá mala aj tú dynamickú časť, teda tú masu pochodujúcich ľudí a to vzdanie tej úcty Janovi Palachovi. Čo sa týka hladovky, ja som sa v tých dňoch vôbec nezamýšľal, že ja môžem mať z toho nejaký prúser s prepáčením. Vôbec ma to nenapadlo vtedy. Takto opatrne som nerozmýšľal vôbec. Môže sa zdať, že sa mi ľahko hovorí, keďže som za to nemusela zaplatiť takú cenu, ako zaplatili niektorí iní. Ale vlastne bolo to dôležité pre mňa a myslím si, že keby som to vtedy nebola urobila, tak by som mala pocit, že sa nemôžem na seba pozrieť do zrkadla. Proste z nás myslím, že okrem Stana ani nikoho iného už z tých hladovkárov zo školy nevyhodili kvôli tomu.
emigrácia, to sa muselo udiať. No je to úžasné začínať znovu. A potom postupne sa to Československo začalo vzdialovať a celá tá neprávosť a tie zlé veci, ktoré sa mi stali, tie začali ustupovať a začal nový život. Komunizmus zúril, ale občas vám bolo aj dobre, nie? Dobre vám je vtedy, keď si viete vytvoriť pocit, že vám je dobre. A keď som mal pocit, že mi je veľmi dobre, tak som išiel na pivo do krčmy pod Devinskou skalou a vedľa boli hneď také tie dvojité alebo trojité ostnaté dráty a tam tie naštvaní pohraničiari. A úplne najstrašnejšie bolo proste zistiť, že naozaj ako ľudia, ktorí som považovala za teraz nechcem použiť slovo slušný človek, lebo však čo to znamená. No, ale o ktorých by som nikdy nebola predpokladala, že dokážu predať svoje svedomie, tak ho predali. No to bolo pre mňa akože dosť ťažké. No. Ranná električka a ja v nej už ma vesú ako v rakvi sklenenej smutno zvonia pred nami a za nami smutno zvonia smutné zvonce v smutnom dni, smutný sprievod pohrebný. Vždy, keď idem, tak to k tebe, vždy, keď idem, tak to k vám. Vždy, keď idem, tak to k tebe, vždy, keď idem, tak to k vám. Ako na pohrebe. Ľúto mi je vlastnej smrti, vždy sa niečo vo mne zrúti. Ľúto mi je vlastnej smrti, vždy sa niečo vo mne zrúti. Vždycky niečo pochopá. Počúvate rodinné striebro. Štvrtá konsolidačná kapitola. Obnovenie poriadku. Komunistická strana a socialistický štát musia ovládať všetky nástroje na presadenie svojich politických, triednych a ideových cieľov. Takéto bolo základné zaklínadlo normalizátorov, citované z dnes už povestného totalitného pamfletu Poučenie z krízového vývoja v strane a spoločnosti po 13. zjazde komunistickej strany Československa z decembra 1970. Vysokoškolský pedagóg, filozof a spisovateľ Milan Šimečka
v období normalizácie strojník a bagrista, neskôr politický väzeň Husákovho reálneho socializmu, analyzoval toto obdobie našich dejín vo svojej knihe Obnovenie poriadku. Udalosti, ktoré sa v roku 1968 odohrali v Československu, dostali najrozmanitejšie pomenovania. Najvýstižnejšie sa mi však vidí, ak povieme, že z hľadiska celého systému reálneho socializmu v Československu jednoducho prepukol neporiadok. Neporiadok vo vnútri i navonok. Moja krajina sa v tom čase podobala na planétu, ktorá sa v dôsledku zvláštneho zoskupenia síl vymkla zo svojej dráhy a letela si svojou cestou v nejasnej nádeji, že si azda nájde novú dráhu, ktorá bude bližšie k slnku. O to väčšmi jej let priťahoval pozornosť. U divákov na západe vyvolával rozochvenie, na východe obavy. Od roku 1970 boli umrtvené funkcie systému obnovované kruto a bez ohľadu na stupeň predchádzajúceho vývoja. Skôr naopak, z národného vedomia boli dôsledne vygumovávané čo len spomienky na dosiahnutú úroveň ideologickej triezvosti, ekonomického myslenia, kultúrnej tolerancie a politickej vecnosti. Prvá fáza obnovy poriadku prebiehala na osvetlenom javisku. Udalosti po roku 1970 odvíjali sa ako historické predstavenie so živými postavami, ako hra o zrade, láske a nenávisti, obetavosti a čachrovaní, veľkosti a nízkosti, pomste a odpustení, zbabelosti a hrdosti, ako hra o statočnosti a prefíkanosti, hra o vzostupoch a pádoch, o peniazoch a o závisti a vôbec o všetkom, čo je také hlboko ľudské. Metóda zákazov je síce účinná, ale nič nerieši definitívne. Zhruba od druhej polovice roku 1969, keď sa prvým tajomníkom komunistickej strany Československa stal Gustáv Husák a definitívne odsunul Alexandra Dubčeka na vedľajšiu koľaj, mal nový režim po ruke všetky mocenské prostriedky, aby akémukoľvek kritickému hlasu zabránil preniknúť na verejnosť. Na tento účel bol dokonca vytvorený úrad. Jeho krycí názov bol Úrad pre tlač a informácie. V jeho podobe bola obnovená stará cenzúra. Obnovovatelia poriadku bez zábran zrušili všetky noviny a časopisy, ktoré sa nejakým spôsobom previnili voči komunistickým konzervatívcom. Od roku 1969 do roku 1970 zanikli desiatky časopisov, mnohé z nich s dlhoročnou tradíciou a na úrovni porovnateľnej s lepšou časťou nezávislej európskej tlače. Predovšetkým boli zlikvidované týždenníky s celoštátnou pôsobnosťou a mesačníky s kultúrno-politickým zameraním, ktoré vlastne vytvárali atmosféru jary 1968. Tak boli zo dňa na deň a bez náhrady zrušené týždenníky umeleckých zväzov, odborné časopisy a všetky periodiká, ktoré by mohli kedykoľvek v budúcnosti sťažovať kontrolu nad celým systémom. Gustáv Husák. Také tendencie sa do našej literatúry dostávali. A do všetkých oblastí umenia však. Úpadkové, rozkladné tendencie. Že v buržoáznej spoločnosti vznikajú z rozporov triedných, ktoré sú tam,
vznikajú takéto tendencie, to chápeme. Ale že by svetomosť našich umelcov, kultúrnych pracovníkov bola v tom, že tieto rozkladné, úpadkové myšlienky vzniklé v inom triednom prostredí má transplantovať na naše podmienky a otravovať tým našich pracujúcich, tak tu je nejaká zvrátenosť. A roky sa to tolerovalo. Novotný Mariáš s nimi hrával, tak boli veľkí títo spisovatelia, mohli to kľudne zanášať, pravda? A stalo sa to samozrejme. Dneska som počul aj také, teda nie dnes konkrétne, ale nedávno také hlasy, hovoria, že z tejto oblasti niektorí, že je to horšie ako za Novotného. Ja myslím, že pracujúci človek, čestný človek, že takto o tom nehovorí. Ovšem tí, ktorí pašovali do našej verejnosti, do nášho umenia a kultúry západné, rozkladné, malomešťacké, mešťacké vplyvy, právom hovoria, že je to horšie, pretože to trpieť nebudeme. Likvidácia veľkej časti periodík nebrala vôbec ohľad na kontinuitu kultúry. Plnila oveľa dôležitejšiu politickú úlohu, čiže likvidáciu stoviek a tisícov nepohodlných novinárov a publicistov, ktorí boli takto zbavení príslovečnej materiálnej základne. Veľkej časti odbojnej inteligencie bol takmer bezbolestne vyrezaný jazyk. Vážime si poctivého robotníka, vážime si poctivého spisovateľa, ktorý má talent, ale flakača ani na závode, ani na kultúrnom poli si nevážime a vážiť nemôžeme. Existenčná likvidácia novinárov a všetkých, čo boli závislí od novín a časopisov, bola prvou rozsiahlou akciou, v ktorej sa prejavilo monopolné postavenie štátu voči občanom ako ich jediného možného zamestnávateľa. Na príklade novinárov, ktorí sa prví začali ponúkať personálnym útvarom ako umývači okien a kuriči v kotolniach, mali sa všetci ostatní poučiť, ako to s nimi dopadne. Mnohí vedci, učitelia, inžinieri, divadelníci, filmári, televízni a rozhlasoví pracovníci opúšťali nedobrovoľne svoje pracoviská a boli tak na dlhé roky zbavení možnosti vykonávať kvalifikovanú prácu. Zrušiť televíziu a rozhlas však nebolo možné. Masovú angažovanosť týchto médií v obrodnom procese 68. roku bolo treba zorganizovať inakšie. Prvý úder zasiahol vedúcich pracovníkov. Potom boli zasiahnutí pracovníci tvoriví. Z obrazovky sa začali strácať známe tváre a v rozhlase sa odmlčali známe hlasy. Prestali sa objavovať mená známych autorov, hlásateľov, moderátorov, hercov a diskutérov. Boli zakázané piesne, inscenácie a filmy umlčaných autorov. Nijaký redaktor viac nepožiadal o rozhovor na ulici. Bolo zlikvidované živé vysielanie, aby sa do programu ani náhodou nedostalo nič, okrem 10-krát preverených slov. V priebehu niekoľkých mesiacov sa československé masmédiá stali prehliadkou nudy, fráz, bezobsažného tárania a oficiálneho optimizmu. Všetky radikálne zmeny museli byť pod prísnou kontrolou. A kontrolu vykonávali, samozrejme, bdelí politickí funkcionári, poslušní a preverení. Obnovenie poriadku v československých masmédiách bolo sprevádzané hromadením hlúpostí na malom priestore. V
tomto ohľade boli prekonané hranice možného. Nebolo človeka, čo by nekrútil hlavou a nehovoril, je toto možné? Bolo to možné. A tak mal reálny socializmus informačné prostriedky v takej podobe, v akej ich chcel mať. A tak mal reálny socializmus od roku 1970 pod kontrolou celú spoločnosť. Počúvate Rodinné striebro s Olegom Pastierom. Hmla pred nami, hmla v nás. Epilóg. Domáce problémy krok za krokom budeme veľmi energicky riešiť. Dúfam, že to pochopia rôzne odstredivé sily, alebo takí, ktorí si mysleli, že ako si lepšie je u nás mať voľaký chaos, mútne vody, že v tom sa lepšie loví. Takýmto silám, takýmto ľuďom, takýmto skupinkám elektrika, haja, nej, haja, nej. Nepôjdu z krízy do Už má väzu, ako rakviny sklenené. Z denníkových záznamov novinára a básnika Petra Repku. Všetko už viem. Čo neviem, doučím sa. Stenografujúc pamäťou mlčím, pretože vyslovené je lož. Bojím sa byť sám. Utiekam sa k múdrym mŕtvým. Ešte stále sa pokúšam vstúpiť do seba. Ešte stále nie som doma. Ja neviem, kam som odišiel. Ale neodišiel som dobrovoľne. Dni sú čoraz kratšie a čoraz hustejšie. Do mesta vchádza hypnotizér. Mesto mlčí. Kto mlčí, súhlasí. Mesto teda súhlasí. Ale hypnotizér, ako to bol povedal jeden naozaj veľký Rus, už dávno predal svoju nesmrteľnú dušu za 8 rubľov. Ešte dokáže uspať svoje médiá, ale podrobiť ich svojej vôli mu už robí isté ťažkosti. Lenže mesto nenecháva hypnotizéra v kaši. Ochotne mu vychádza v ústrety. Po jeho prvom pohľade zaspáva, po jeho prvom slove sa mu podrobuje. Roky, ktoré prídu, budú čoraz dlhšie a mlčanie čoraz hustejšie. Už sa mi nechce zhovárať sa s ľuďmi. Všetci dobre vedia, čo ich čaká v tomto štáte s vnútorným krvácaním. Zatmievať sa začalo v našich snoch. Hovoril som kedysi, hmla predo mnou, hmla za mnou. Dnes je hmla v nás. Ako v zlej rozprávke so zlým koncom. Otvor, vášnik, povedal zvonček. Nech tu nie sme takí sami. Feature Zatmievanie v pekných snoch z cyklu relácií Rodinné striebro pripravil Oleg Pastier.
Účinkovali Matej Landl, Pavol Plevčík, Jakub Abrahám, Michal Kaprálik, Michaela Medvecová a Oleg Pastier. Hudobná dramaturgia Oldo Fiala, zvukový majster Ľubica Olšovská, réžia Robo Horňák. Poďakovanie režisérke dokumentárnych filmov Veronike Holej za nezištnú pomoc pri zbere autentických výpovedí použitých v tejto relácii. Vyrobil Slovenský rozhlas pre rozhlas a televíziu Slovenska v roku 2012.